Každý deň, keď sa pozriem do mailu, tak párkrát za mesiac sa mi tam zobrazia správy, ktoré majú veľmi rovnaký štýl alebo veľmi rovnakú fazónu. Ten obsah, ktorý tam je, je napísané: Dobrý deň, pán Mailing. Radi by sme vás pozvali na stretnutie o našom novom produkte, našej internej aplikácii alebo mobilnej aplikácii, vzhľadom k tomu, že sme na vás dostali dobré referencie. Keď vidím takýto mail, vždycky ma to poteší a za 12 rokov mojej profesionálnej praxe dizajnera digitálnych produktov som bol na mnohých stretnutiach s klientami. A vždycky sa ich pýtam dve základné veci. Dve veci, ktoré ma najviac zaujímajú. Cieľ a dôvod. Cieľ, vždycky sa pýtam, čo chcete s týmto produktom dosiahnuť. A drtivá väčšina klientov mi odpovie: chceme byť jednotkou na trhu. Chceme byť najlepší. OK. Druhá vec, ktorá sa pýtam, je dôvod. Povedzte mi dôvod, prečo by si mali zákazníci vybrať práve váš produkt namiesto konkurenčného. Klienti častokrát povedia niekoľko bežných funkcií alebo bežných vecí, ktoré má aj konkurencia, ale najväčší dôraz dávajú na to, že náš produkt bude najlepší, bude mať najkrajší dizajn, bude to naozaj pekné a bude to oveľa krajšie, ako má konkurencia. Keď sa na toto pozriem, tak vidím dve možnosti. Prvý je ten cieľ a druhý je ten lacný dôvod, ktorý častokrát uvádzajú. Keby som to mal k niečomu prirovnať, tak to je, ako keby ste si povedali, že idete vyhrať automobilové preteky, prídete za Henrym Fordom a poviete mu: prosím ťa, na miesto auta mi priprav koňa a prehoď cez neho farebnú deku. Pekný dizajn už nestačí. Kedysi možno áno, v dnešnej dobe už bohužiaľ nie. Steve Jobs raz povedal veľmi peknú myšlienku, že dizajn nie je len o tom, ako produkty vyzerajú, ale dizajn je o tom, ako produkty fungujú. A dnešné produkty, keď sa na ne pozrieme, sú veľmi vyčerpávajúce. Dnešné produkty od nás chcú naše informácie. Chcú moje osobné informácie, kto som, čo som, kde pracujem. Chcú informácie o tom, aké fotky kde publikujem a čo sú to za fotky. Chcú informácie, kde sa nachádzam, moju geografickú polohu. Chcú vedieť, kto sú moji priatelia. Častokrát sa tie aplikácie zameriavajú viacej na to, aké informácie o mne získajú, než ako hodnotu, ktorú mi môžu poskytnúť. Čo robia s týmito informáciami? Drtivá väčšina z nich ich použije na vlastné účely a niektoré z nich spravia biznis. Predávajú naše informácie, aj keď sú anonymizované, predávajú ich inzerentom, predávajú ich retailovým obchodom. Bežný človek alebo bežný používateľ smartfónu dostane za jeden deň 56 notifikácií. To je obrovské množstvo. A táto digitálna doba alebo tento digitálny životný štýl nás ochudobňuje a snaží sa nás vytrhnúť z kontextu z práce a zo sústredenia, ktoré každý deň máme. Keď by sme sa na to chceli pozrieť trošku zbližša, čo myslíte, čo bude rozhodovať o produktoch v budúcnosti, o ich úspechu? Hodnota. Bude to hodnota, ktorú nám ten produkt dokáže dať nám ako zákazníkom. A čo je to hodnota? Keď si tak predstavíme produkty, ktoré nebudú vôbec vidieť, vôbec, aby ste s nimi komunikovali, nebudete potrebovať absolútne display alebo obrazovku, na ktorej sa vám tie informácie budú zobrazovať. Produkty, o ktorých absolútne nebudete vedieť, ale vždycky, keď ich budete potrebovať, tak vám budú k dispozícii. Produkty, napríklad hlasového asistenta v Spojených štátoch amerických používa viac ako 60% domácností a vo Veľkej Británii je to viac ako 40% domácností. A keby sme takto šli ďalej, povedzme inteligentný dážnik. Už sa nebudete musieť pozerať do mobilnej aplikácie, aby ste vedeli, aké je počasie, ale keď ja napríklad odchádzam z domu, chcem vidieť dážnik, ktorý zasvieti na modro vždycky vtedy, keď bude vonku pršať a ja si ho už nikdy nezabudnem, keď budem z toho domu odchádzať. Veľmi jednoduché, veľmi inteligentné. Alebo taká chladnička na steroidoch. Predstavte si, že prídete domov, pozrete sa do chladničky
ona bude všetko vidieť o vás, vy všetko o nej, bude vidieť, aké produkty do nej vkladáte, akú majú výživovú hodnotu, akú majú kalorickú hodnotu, aký majú dátum spotreby. A keď pôjdete náhodou z práce večer do obchodu alebo zastavíte sa v obchode, tak sa kľudne môžete opýtať svojej chladničky, že teda či náhodou nepotrebujete niečo dokúpiť a ona vám na to odpovie. Nebude to o tom, že by vám ponúkala nové sojové mlieko len preto, že idete okolo obchodu, ktorý si zaplatil reklamu. Tie produkty budú oveľa, oveľa inteligentnejšie a budú jednoduchšie na použitie. A kam smeruje budúcnosť týchto digitálnych produktov? Keby sme sa chceli pozrieť na ľudí, ktorí už teraz vyvíjajú produkty a ktorí sa už teraz snažia pridať čo najviac hodnoty, tak sa môžeme pozrieť napríklad na Airbnb. Neviem, kto z vás pozná príbeh Airbnb. Boli to dvaja mladí muži, ktorí sa rozhodli prenajať svoj apartmán a nafukovacie postele a urobiť raňajky hosťom, ktorí išli na konferenciu, až nezohnali hotel. A povedali si, že toto by mohol byť veľmi zaujímavý nápad, s ktorým by mohli ďalej pracovať. Ale Airbnb nezískalo svoj úspech preto, že by prefarbili svoju stránku alebo že by mali krajší dizajn ako Booking. Airbnb išiel o úroveň vyššie. Snažili sa pochopiť tú podstatu, ten zážitok z toho cestovania. Keď niekam cestujete, môžete si vybrať hotel? Áno. Ale čo keby ste si vybrali apartmán, ktorý je priamo s výhľadom napríklad na Eiffelovú väžu? Alebo čo keby ste si vybrali napríklad veľkú vilu pre seba a priateľov niekde na juhu Španielska, aj s bazénom a štyrmi spálňami, aby ste si mohli spoločne užiť nejakú rodinnú dovolenku? Alebo čo keby ste si vybrali niečo, čo je oveľa viacej zaujímavejšie? A to by mohol byť napríklad dom v púšti. Ten dom v púšti nemá ani adresu, iba GPS-ko, podľa ktorého ho môžete nájsť. Možno ste niektorí videli túto kampaň, ktorú spravilo Airbnb spolu s Audi. Mohli ste si prenajať takýto domček aj s kuchárom a v strede púšte a dostali ste k tomu športovú Audinu. Po tej púšti ste mohli jazdiť neobmedzenou rýchlosťou. A keď z toho spravili spoločne kampaň, videlo ju 18 miliónov ľudí. Bola to obrovská hodnota pre tých zákazníkov, ktorí tam prichádzali. A viete, koľko trvalo vypredať celú tú akciu? 7 sekúnd. Za 7 sekúnd sa minuli všetky voľné termíny, ktoré boli na prenájom toho domčeka v strede púšte. Je niečo neuveriteľné, kam dokážu ľudia sa posunúť aj s tou hodnotou. A Airbnb nezostalo napríklad iba pri tom, že vám bude dávať ubytovanie. Išlo ďalej po tom zážitku a po tej hodnote, ktorú vy môžete dostať ako zákazník. A začali ponúkať rôzne aktivity, rôzne výlety. A napríklad teraz, keď budú mať výročie svojho vzniku, tak urobili aktivitu, kde môžete ísť podľa okolo sveta za 80 dní, stojí to 5000 dolárov a je to na námet Gilles Verna, ak ste to niekedy čítali knižky od tohto autora. Je to veľmi zaujímavé a snažia sa vám dať obrovskú hodnotu ako zákazníkovi. Ďalším veľmi zaujímavým príkladom by mohol byť Revolut. Možno ho niektorí poznáte. Mladý finančník, ktorý často cestoval a strašne mu vadilo, že vždy, keď príde do nejakej krajiny, tak kde sa platí cudzou menou, tak vždy ho banky kešovali za prevod medzi tými jednotlivými menami. A povedal si, že toto není úplne OK, ja chcel to zmeniť. Povedal si, že najskôr nájdem, či niekto také niečo už náhodou nevymyslel, nič nenašiel, tak si povedal, že vyskúšam to urobiť sám. A urobil prvý produkt, ktorý bol stupidne jednoduchý. Mohli ste si otvoriť bankový účet cez mobil a keď ste si ho otvorili, tak ste si mohli pridať rôzne meny. Česku, Slovensku, Libri a tak ďalej. Koľko ste chceli. Previedli ste si tam tie peniaze a keď ste išli do zahraničia, tak ste mohli platiť takými tými cudzími menami a boli ste ako lokálna osoba, ako lokálny človek v tej krajine. To znamená, že vás už nikto nečaržoval za to. A toto bola obrovská hodnota. Táto Revolut vznikol pred 4 rokmi. Za 4 roky majú viac ako 8 miliónov zákazníkov. To sa nestáva každý deň. To sa nestáva iba tým, že urobíte pekný dizajn mobilnej aplikácie. Tých mobilných aplikácií a bankových je neúrekom. Zákazníkom sa ten produkt tak strašne páčil, že začali robiť niečo, čo som ešte ja v bankovom sektore nikdy v živote nevidel. Začali zdieľať to, že vôbec dostali bankomatovú kartu od Revolutu na sociálnych sieťach. To, čo tam zdieľajú, je najdrahší produkt, ktorý stojí asi 148 eur na rok a vy dostanete kovovú kartu. A tí zákazníci sa s tým chceli pochváliť. Ťažko pochopiteľné,
Tá karta je kovová. Bola to prvá kovová karta, ktorú v bankovom svete, tuším, niekto takýmto spôsobom pripravil a je bezkontaktná. To znamená, že keď budete teraz platiť a otvoríte svoju peňaženku a máte tam niekoľko svojich platobných kariet, tak prvé, čo vás napadne automaticky, je, že si vyťahnete tú kovovú, lebo tá vyzerá najviac luxusne a je najviac pekná. Hej. Je to niečo, čo tomu zákazníkovi dáva pocit výnimočnosti, čo sa mu snaží pridať tú hodnotu, na základe ktorej potom môže pracovať a fungovať ďalej. Ďalším takýmto príkladom a tretím posledným je Netflix. Ak niekto z vás pozná príbeh Netflixu, viete, že to bola DVD požičovňa. Kedysi hodne, hodne dávno ste si na webovej stránke mohli rezervovať DVDčko. Keď ste to DVDčko mali, tak vám ho poslali vlastne poštou, vy ste si ho pozreli, vrátili ste ho. Nič špeciálne. Netflix začal prvý zavádzať pravidlá, že pokiaľ ho nevrátite na čas, nebudú vám dávať pokutu. To bolo prvý krôčik k tomu, aby sa dostali k nejakému ďalšiemu úspechu. Neskôr zistili, že sa potrebujú zamyslieť nad tým a ísť zase o úroveň trochu vyššie. Aby sa zamysleli nad tým, ako dostať film ku svojmu zákazníkovi. Nie len cez to DVDčko, ale ako inak by sa to dalo urobiť. Ako by mohli zobrať film a dať ho k zákazníkovi tak, aby ho mohol pozerať kedykoľvek, aby mohol pozerať neobmedzené množstvo tých filmov a na akomkoľvek zariadení. To je kľúčová hodnota, ktorú sa snaží Netflix posnúť na trh. Momentálne majú viac ako 158 miliónov zákazníkov platiacich a za posledný kvartál im pribudlo viacej nových zákazníkov, ako je počet ľudí na Slovensku. To sa nestane tým, že niekto má krajšiu webovú stránku. To sa stane len tým, že nájdete hodnotu pre zákazníka. Ďalšou zaujímavosťou od Netflixu je, že aby sa takýmto spôsobom dostali na trh, je to prvá DVD požičovňa, bývalá DVD požičovňa, ktorá si točí vlastné filmy. Cez 50% zákazníkov uvádza, že Netflix si predplatia kvôli tomu, aby mohli pozerať ich originálne filmy a seriály. A toto je jeden zo spôsobov, ako môžete pracovať aj vy s hodnotou a s obsahom ako takým. Vždycky, keď budete pracovať na nejakom projekte, tak sa nad tým treba zamyslieť. Čo by sme mohli urobiť, aby sme dali tomu zákazníkovi niečo navyše? Potrebujete zmeniť svoj postup a metódy, ktoré používate. Pretože pokiaľ budete navrhovať produkty z nejakého 80-dolarového dizajnového kitu predkreslených obrazoviek, tak sa vám to nikdy nepodarí. To, čo potrebujete urobiť, je potrebujete zobrať fixku a začať svoje myšlienky vizualizovať. Na papier, pekne po starom, žiaden počítač. Keď tie myšlienky dokážete dať na papier, pomôže vám to prejaviť svoju kreativitu. To znamená, že dokážete prichádzať na úplne nové nápady a myšlienky. Nie každý nápad, ktorý nakreslíte, bude užitočný a bude úžasný a skvelý. Častokrát sa stáva, že ten prvý nie je ten najlepší a ja vám preto odporúčam, aby ste si zobrali ostatných ľudí z týmu k sebe. Zoberte si niekoho z predaja, z niekoho zo zákazníckej podpory, zoberte si niekoho, kto má na starosti kontakt s verejnosťou, zoberte si programátora. Posaďte sa spolu do jednej miestnosti na 2 hodiny a skúste nájsť čo najviac nápadov, čo najviac ideí. A keď to budete mať, povyberajte z každého jedného to najlepšie a urobte z toho nejaký jednotný koncept alebo prototyp. A keď to budete mať hotové, zoberte to k zákazníkom. Je jedno, v akom je to štádiu, je jedno, že je to fixka a papier a je niekoľko náčrtkov. Zoberte to, ukážte to zákazníkom. A to najcennejšie, čo získate, bude spätná väzba, na základe ktorej môžete ten svoj produkt vylepšovať, na základe ktorej zistíte, čo tým ľuďom, čo vašim zákazníkom vyhovuje a čo im prekáža. A pokiaľ chcete teda začať tvoriť produkty a produkty, ktoré budú na trhu číslom 1, tak teda potrebujete 3 veci. Potrebujete vizualizovať svoje myšlienky, tvoriť prototypy a koncepty a tretia posledná je, že potrebujete testovať so zákazníkmi. Ja vám veľmi pekne ďakujem. No, ďakujeme Martinovi. Ja sa tu postavím k slajdu. Prejdeme si otázkami, ktoré ste sa pýtali.
Existujú štatistiky, koľko ľudí používa hlasových asistentov v Európe na Slovensku? Alebo teda na Slovensku? Určite niekde áno. Nie som si istý, či som k ním mal úplne kompletný prístup. Ten príklad, ktorý si uvádzal z Airbnb. Vnímaš ten príklad samotný s prenájomom v púšti ako doručenie hodnoty alebo len ako marketing? Na jednej strane je to marketing. Pomohlo to obidvom značkám, to je zo štatistik tej kampane vidieť. Na druhej strane to veľmi vyjadruje hodnotu, lebo pokiaľ dáte niečo, čo je veľmi zaujímavé na trh, tí ľudia si za ten domček normálne zaplatili s tým autom. Nebolo to o tom, že by to dostali zadarmo. To znamená, že pokiaľ dokážete akýkoľvek produkt predať za 7 sekúnd, odkedy ho uvediete na trh, tak je to obrovská hodnota. Je to niečo, čo tí ľudia chcú. Ako náhle to vidia a chcú to a kúpia to, OK, je to hodnota. Ten domček si môžete samozrejme prenajať aj bez toho, aby ste tam mali to auto, ale ten princíp tam zostáva. No a dneska je moderné prechádzať z toho grafického interfejsu na hlas. Teda otázka z nej, dá sa riešiť UX aj vo voice-over asistentoch? Určite áno. A to UX v rámci voice je hodne iné ako pri tých bežných screenoch a bežných obrazovkách, pretože keď ste na nejakej obrazovke, tak pokračujete nejakým flowom, jedna obrazovka za druhou, ale keď robíte rozhovor, tak si predstavte, ako keď sa rozprávate vy s niekým iným. Ten rozhovor môže mať strašne veľa možností a môže byť formovaný rôznym spôsobom. To znamená, že ja by som možno povedal, že to je trošičku obťažnejšie a to testovanie, keď máte nejaký produkt alebo voice asistenta a chcete testovať, ako to funguje, tak aj to testovanie je za mňa trošičku náročnejšie ako pri tých bežných obrazovkách. Mhm. Naučil si sa niečo zaujímavé, čo by sa dalo aplikovať pre banky a pre bankových klientov v UX-e? Jednoduchosť vyhráva. Častokrát v rôznych aplikáciách, keď sa bavíme aj s klientami, tak nám hovoria, a ako dostaneme tých zákazníkov zase zajtra do našej aplikácie? A ako ich tam dostaneme dvakrát, alebo trikrát, alebo päťkrát častejšie? A ja sa opýtam, prečo by ste ich tam chceli mať tak často? A oni, no lebo tam chceme dať banner a bude tam reklama a možno im predáme ďalšie služby. Ja vravím, že OK, tí zákazníci prídu, tých zákazníkov treba v správnom čase osloviť. To znamená, že keď vieme, že potrebujú nejaký ďalší produkt, alebo keď povedzme vieme, že prechádzajú nejakou životnou etapou, keď ste mladí, tak sa pozeráte na svoje financie a svoje produkty úplne inak, ako keď máte rodinu a staviate dom a tak ďalej. To znamená, že keď sa budeme nejakým spôsobom fokusovať na to, kde sa náš zákazník nachádza, v akej povedzme etape života zrovna v tom bankovom sektore, tak mu vieme možno odporúčať tie produkty lepšie a robiť tie aplikácie jednoduchšie v tomto zmysle. Veľmi sa mi páčia tieto otázky, ktoré tu sú. Sú úplne úžasné. Na ktorý produkt, na ktorom si robil, si naozaj hrdý? Som hrdý na každý produkt, ktorý som robil, to poprvé. A vzhľadom k GDAčkám nie o všetkých môžem hovoriť. Ale také, ktoré napríklad boli veľmi zaujímavé v poslednej dobe a robili sa pro bono napríklad, tak to bol Car Accident, to znamená, že to bola aplikácia, ktorá vám pomôže vymeniť papierovú správu o nehode a dokáže vám to vložiť do mobilnej aplikácie. To bolo veľmi jednoduché, zatiaľ samozrejme ešte čakáme, kým sa pohne legislatíva a vy ako zákazníci budete vedieť podpisovať dokumenty jednoduchším spôsobom cez mobilné telefóny. Myslím, že to je tiež veľmi dobrá otázka, ktorá je veľmi praktická. Kedy má zmysel kresliť ručne a kedy už je lepšie použiť na to nejaký tool? Keď začínate akýkoľvek produkt, nový alebo novú funkcionalitu toho produktu, začnite s fixkou a s papierom. Keď máte produkt, povedzme, už hotový a idete robiť niekoľko jeho obrazoviek alebo idete robiť jeho ďalšiu vizualizáciu, vtedy použijete nástroje, vtedy použijete nejaký software, vtedy vám to veľmi uľahčí prácu. My máme rozdelený taký jednoduchý proces, kde v prvom kole robíme iba fixku a papier. A jediné, čo na tých obrazovkách je, alebo tá úroveň detailu, je, že je napísaný titulok a sú tam veľmi jednoduchým spôsobom načrtnuté elementy, ktoré na tej stránke sú. V druhom prípade, alebo v druhej časti, toto zdigitalizujeme. Dáme to do nejakého nástroja, osobne používame Azure, a keď to máme v tomto nástroji, vytlačíme každý jeden wireframe na jednu stranu,
tlačíme to na A3, a keď to máme vytlačené, zoberieme to ku klientom a k zákazníkom, ukážeme im to a do toho papiera, do tej A3 si môžeme robiť poznámky. Výhodou je, že keď to vytlačíte na A3, tak je to jednak jedné, ako keby ste mali napríklad webovú stránku vo webovom prehliadači v počítači. To je jedna kľúčová vec. A tretie štádium je, že keď sa snažíme dodať tomuto interakciu, keď je to webová alebo mobilná aplikácia, tak posledné tretie štádium je tá interakcia. A to, čo sa stane vlastne, je, že v každom tomto levele pridávame viacej a viacej informácií alebo detail informácií. V prvom je to len titulky jednotlivých obrazoviek, v tom druhom, keď to vytlačíme, tak tam máme vždycky titulky, popisky inputov a popisky tlačítok. A v tom treťom sa snažíme mať čo najviac detailných tých textov. To znamená, že keď je nejaký text, ktorý má niečo vysvetľovať, tak aj ten by mal byť už finálny. To sú tri štádia, ako my pracujeme, fixka versus digitálny nástroj. No, to je super. Aké máš skúsenosti s verejnou správou a spoluprácou s nimi? Môžeme preskočiť túto otázku. Dobre, tak teda skočíme na tú poslednú. Aké by si odporúčal metódy na UX výskum pri business-to-business aplikáciách? Určite sa potrebujete minimálne porozprávať alebo na začiatku porozprávať s jednou aj druhou stranou. To znamená, že aj s vašim klientom, aj s jeho zákazníkmi. Aby ste pochopili, čo vlastne oni potrebujú a ako fungujú. Niekedy je veľmi dobré sa pozrieť alebo ísť sa pozrieť vyslovene povedzme do tej fabriky alebo k tým ľuďom, ako s tým pracujú, ako s tými softvermi doteraz pracujú a čo ich na tom hnevá a čo je na tých systémoch, ktoré používajú dobre alebo čo im pomáha urýchlovať prácu. Takže to znamená, že najskôr by som sa s nimi určite vždy porozprával a potom použijete akúkoľvek metódu, ktorá vám pomôže odhaliť čo najviac tých motivácií, potrieb a bariér. No dobre, tak teda ja ti osobne veľmi pekne ďakujem za túto krásnu prezentáciu a zodpovedanie takýchto otázok. Myslím, že Martin si zaslúži veľký potlesk. Ďakujem.